Obenem a jeho trojka. A faul pískaný. Alebo technická chyba za flopping. Už bol na to jedenkrát upozornený. A tentokrát je technická chyba za flopping na Charlesa Obenena. Jeden trestný hod. A lopta do rúk Interu Bratislava. Myslím si, že Inter mal pozíciu nad loptou, teraz som si nie úplne istý po tej strele. Zdá sa mi, že dostal technickú aj tréner Krajinovič. Uvidíme, koľko trestných hodov nakoniec Inter bude hádzať. No a naozaj to vyzerá na dva trestné hody, dve technické chyby. Premenil lepší strelec dnešného stretnutia s 31 bodmi Isaiah Cousins. No a keďže bol rozskok, tak lopta do rúk Nitry. Áno, v momente, kedy bolo vystrelené, nebolo jasné, kto má pozíciu. Potom bola pískaná technická chyba.